Takže ahoj lidi, dneska si zahráme v TLB, no nemohol som mluviť, lebo som toto dneska bol zatal točiť, teraz mi to iba nabehlo, tak pardon, takže poďme si po peniaze. No takže dnes, ak môžete vy niekteří, tak môžete si zahrať taký se mnou styl Brainrot. Rozdávam ľahúkavača a kau. A tak, čakaj, je tu chyba Brainrot voľakej. Jaj, tu je. Dobre. Takže treba, no. A pak si zahráme Guava Garden a pak 99 nocí. No, takže žádný Brainrot tady nám nejde. Čakaj. Prečo vymazali tung Sahara? To je divný. Mne tu chýbajú pár týchto Brainrotov, ale to nevá. Mám iba 10. A to sú si kvitky. No. No toto 3000. Toto ďalšie si kšitky. Hej. Lakúkaváča. No. Tak sa uvidíme na update. No jo. Dneska. Avokadný gofr. Tak, nevím, jak taky nevím ani. No, takže to bude lepší. Idem si zahrát 99 nocí jako oky.